Ja mám stále dvojizbový byt a netúžim ani po ničom väčšom. To je celý môj majetok. A teda ja som nepriateľ štátu, ale tí, ktorí majú dneska honosné vily, no tak, alebo fabriky a podobne, no tak to sú tí, ktorí, lebo sa vedia byť do prsa a hovoria, že akí Slováci. Čím ďalej viac som unavenejší z takého toho trápneho nacionalizmu, takého hejslováctva, za ktorým nič není. Prečítaj si tisíce exkluzívnych článkov, získaj skvelé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Staň sa členom Startida Premium klubu ešte dnes. Našim dnešným hosťom je staronový poslanec za KDH, pán František Mikloško. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pán Mikloško, minulý týždeň sme slavili výročie revolúcie. Zaujímalo by ma, či sa ešte s tými ľuďmi, s ktorými ste ju robili, nejakým spôsobom stretávate, aké máte vzťahy s ľuďmi ako Gál, Kňažko, Budaj alebo pán Čarnogurský. S niektorými sa stretávam, s niektorými sa nestretávam. Ako to už na Slovensku bývam, cesty mnohých nás sa trošku rozišli odtedy. Samozrejme, to nemení nič na tom, čo sme zažili spolu v tom novembri, ten zázrak, ten biblický zázrak a zázrak aj tej atmosféry priateľskej a toho, ako sa celý ten november vyvíjal, ako to išlo na Slovensku. A potom aj ten prvý čas po voľbách. Ale potom sa mnohokrát naše cesty rozišli a ja nechcem nosiť nejaký hnev v srdci, som dosť starý, takže som si povedal, že už nebudem nejak tak v konflikte s nikým. Ale ako som povedal, cesty mnohých z nás sa rozišli. S kým z týchto ľudí sa stretávate? Stále mám veľmi blízky kontakt a som vďačný za to s Petrom Zajacom. Keď Fedor Gál príde z Prahy, tak vždy sa stretneme, ideme do Jasmínu, do čínskej reštaurácie. S kým sa ešte stretávam z tých dôb? No, tak s Štefanom Hríbom, ale on bol vtedy mladý, čiže s tým sme stále v kontakte. A pomaly, no tak keď sa stretnem so Šimečkom Milanom, tak je to v poriadku. Niektorí ľudia už zomreli. Niektorí mi sa tie naše cesty trošku rozišli, či není toho veľa. A s pánom Čarnogurským máte aký vzťah? S pánom Čarnogurským a teda s jeho rodinou a manželkou a štyrmi deťmi mám neuveriteľné zážitky v obdobia komunizmu, kedy som ku ním chodieval, bývali sme nedaleko seba a prežili sme obrovský zápas, teda by som bol spoločný na jednej lodi. Potom sme spolu boli v KDH a prežili sme takisto veľmi zaujímavé obdobie zápasu s mečiarizmom. A potom sa naše cesty začali rozchádzať a dnes opakujem to, čo som už povedal, že nenosím sebe v žiadny hnev, ale dnes už vidíme každý z nás dvoch svet úplne ináč a prakticky sa nemáme o čom rozprávať. Máte pocit, že ste sa zmenili vy alebo on od toho, aký ste boli v tom 89. dajme tomu? To by mohlo znieť trošku ako pýcha. Ja som stále vyznávač západnej civilizácie. Ja som stále veľmi opatrný k tomu svetu Ruska a k jeho videniu sveta. Jan Čarnogurský mu uveril. Vidím v ňom nejakým spôsobom záchranu pred, nazvime to, nejakou dekadentnou západnou spoločnosťou. V tomto sa rozchádzame a v tomto smere ja som nezmenil svoju líniu. Prečo pre vás nie je Rusko nejakým ideálom konzervativizmu v týchto našich zemepisných šírkach? Je to úplne iná história. Rusi mali velikánov v kultúre, ale keď si pozriete ich menoslov a ich osudy, tak zistíte, že skoro všetci boli alebo v Rusku prenasledovaní, alebo museli odísť do exilu. Rusko nikdy nebolo naklonené nejakej demokracii. Rusko bolo vždycky za to nejaké samodržavie. A tých oponentov likvidovalo veľmi, by som povedal, elegantne. A v tomto pokračuje. Dnes je to ešte, tak za Stalina to bolo brutálne. A to nebol Sovietský zväz, to bola Moskva, ktorá riadila ďalej, by som povedal, celý to obdobie komunizmu. A dnes je to to isté. Dnes, keď niekto sa vyjadrí, že to bola agresia, no tak ide do väzenia. Ja som sa teraz definitívne rozišiel s Ruskom. Ja samozrejme Európu vnímam tými dvomi plúcami, ako to nazýval a volal potom Ján Pavol II, že má ak nebude dýchať obidvomi plúcami, že to už nebude Európa. Áno, to pravoslávie s tou západnou civilizáciou by sa mohli doplňať, ale dnes
Dnes Rusko je proste agresorom a začalo bezdôvodne jednu vojnu, jednu surovú vojnu, po ktorej zostane spálená zem a 10 000 úplne zbytočne mŕtvych na jednej a na druhej strane. Na druhú stranu niekto sa obáva tu na našich zemepisných šírkach nejakej LGBT propagandy a podobných nejakých výdobytkov, ako ste vyhovorili toho dekadentného západu, to v Rusku nemáte, tak prečo neodceňujete Rusko aspoň za toto? No lebo Rusko si zobralo túto jednu tému ako vzor, že bojuje so západom, a vo všetkých ostatných témach proste sa úplne odlišujú od západu. Tam, kde západ znamená predsa nejakú civilizáciu, nejaký svet, ktorý je svetom poriadku a pravidel. Všetci títo, väčšina týchto ľudí, čo vyznáva Rusko a chce sa k nemu utiekať v tomto zápase so západom, na dovolenky chodí samozrejme na západ, lebo je to tam usporiadané, je tam poriadok, máte tam istú kvalitu vo všetkom. Čo stretávate? No, ona môže byť dovolenka pekná aj na východe, len väčšinou deti nechávajú študovať na západe. Všetko to je smerom na západ. Mm-hmm. Takže to sú také, ja vidím za tým všetkým proruským akúsi frustráciu našich obyvateľov. Jednak teda, veď pomaly 40 rokov sme už po páde komunizmu. Hovorilo sa, ako rýchlo dobehneme západ a vidíme, že tá priepas je stále veľká. Vidíme, že proste tá životná úroveň aj všetko na západe iné. Či je v tom aj istá frustrácia, ktorá prechádza potom aj do takého hnevu. Je tu táto téma LGBT, ktorá sa aj z jednej aj druhej strany často zdôrazňuje a tým pádom sa stáva akoby jedinou témou, ktorá rozdeľuje západ a východ. A nie je to dobré. Proste ja som kresťan katolík, hlásim sa k tomu, nevnúciem nikomu svoj názor. Proste podľa mňa znakom zrelého človeka je to, že je slobodný vnútorne a že tú slobodu nechce svoj názor vnúcovať tomu druhému. Že mu umožní, aby sa aj v jeho prítomnosti mojej cítil slobodne. A samozrejme, že aj pokiaľ by som bol v politike alebo v živote, tak budem zastávať svoj názor a to ostatné sa ukáže spoločnosti. Koľko ľudí má taký názor, koľko takých. Ak raz v parlamente bude taká väčšina strán, ktoré prevážia niektoré tieto zákony, tak ja sa preto upáliť nepôjdem, ale ďalej budem kráčať nejak svojou cestou. Toto bola naša cesta za komunizmu a ja mám tú skúsenosť, že vlastne my sme iným spôsobom pôsobili v tom zápase s ideami, ktoré nám neboli vlastné. Čo ste vy očakávali v 89., že za ako dlho dobehneme ten západ? Bolo to, ja neviem, koľko sa vtedy hovorilo, že 10 rokov alebo také niečo. A prečo sme sa tam teda nedostali a vyzerá to, že momentálne sa ani nepribližujeme vlastne k tomu životnému štandardu priemeru Európskej únie? Tak pozrite, prvé, čo som ja prežíval v tom novembri 89, bolo fascinácia slobodou. Ja som to posledné obdobie, tie druhá polovička 80. rokov, a najmä 88-89 posviečkové manifestácie, sme boli už pod veľkým tlakom štátnej bezpečnosti. Ja som chodil často na výsluchy, tušil som, že mám v byte odpočúvacie zariadenie, a najmä som bol často sledovaný, pretože už potom aj celkom otvorene, že som vyšiel z domu, už tam v aute stál Štebák a povedal, tak čo, kam pán Mikloško? Tak som sa vrátil domov. A keď som si to nevšimol, že to nedali najavo, tak som sa stretol raz s kamarátkou, išli sme na kávičku a keď sme sa rozišli, ju hneď zadržali ešte oni SMBáci a legitimovali a potom pozvali na výsluch, že oni nás tlačili do akejsi izolácie a najmä tam už to sme cítili, už bol nad nami taká hrozba, že nás zavrú. A to není príjemný pocit, lebo to väzenie není až taká príjemná vec. Čiže ja som bol, poviem veľmi otvorene, v tom 89. už chvíľami je dosť unavený z toho tlaku EŠTB. No a odrazu som išiel na Vianoce 89 po Bratislave. Bolo to také romantické, lebo padal taký romantický sniežik. A ja som odrazu pocítil existenciálne, že ja sa nemusím báť, že pôjdem na výsluch, že ma niekto bude sledovať, že nepôjdem do väzenia. A toto mi zostane už navždy ako fascinujúci moment, že som pocítil, čo je to sloboda. Samozrejme, že potom došlo, že teda za koľko sa naša životná úroveň zmení a zlepší. Pozrite, veľkou výhodou, teda okrem iného, samostatnej Slovenskej republiky, že vieme, aký sme, vieme, kto sme.
Nemôžeme sa vyhovárať na Maďarov, nemôžeme sa vyhovárať na komunistov, nemôžeme sa vyhovárať na Čechov. Teraz sme takí, akí sme. Neboli sme za tých 34 rokov pod žiadnym tlakom medzinárodným. Neboli. To, čo bol slovenský štát cez vojnu, tak to bolo pod obrovským tlakom Nemecka. Čiže, a komunizmus ani nehovorím. Čiže my sme prvýkrát boli, žili v slobodnej spoločnosti, kde padali hranice, kde sme súčasťou Schengenu, kde máme euro. Čiže teraz sa ukazuje, aký sme, a tam sa ukazuje, ako za tú ťažkú aj hospodárskú situáciu, ako nesie všetky garnitúry zodpovednosť pre korupciu. Proste na Slovensku my nie sme stvorení pre nejakú úctu k štátu. My sme stále stvorení nejak pre tú našu rodinu a prípadne širšiu rodinu alebo nejaké okolie. A tak to ide stále. Proste každý, kto sa dostane k moci, chce zabezpečiť seba alebo svoju rodinu a tak ďalej. Čiže to, že sme neni aj tam, kde sme, je aj vina strašne veľa spreneverených peňazí, ktoré sa mohli dávať do nemocníc. Keď si pomyslím na tie kauzy s tými predraženými prístrojmi ťažkými a podobne. Nie je problém skôr nie v tom finančnom, že sa teda rozkradli nejaké peniaze, ako skôr v tom, že tá priorita ľudí, ktorí vládli, bola práve na tom, aby si teda niečo uliali, než aby niečo pre ten štát a pre jeho obyvateľov spravili? Že to bola ako keby väčšia chyba, že keď niekto kradne, asi nemá šancu robiť pre ľudí takým tempom, ako by mal? Ja by som povedal, že zrejme tá podvedomá túžba mať svoj štát, tá asi Slovákov bola. Hoci je výskumy verejné mienky ukazovali, že Slováci sú neni za rozdelenie, ale v tomto priestore tá emancipácia národov s tým, že mať svoj štát je ten vrchol, tá tu asi podvedomá bola. Ona sa prejavovala už len v tom, že sme tvrdili, že nikto o nás nevie a hokej nemôžeme hrať ako Slovensko a futbal nemôžeme hrať a sú tam vždy pravá Čechov a tak ďalej a tak ďalej. Čiže tá túžba tu bola. Ale áno, máte pravdu, pretože tá republika prvá, tá Slovenská 1. januára 1993 vznikla na nenávisti. A toto je tragédia, skoro by som povedal, možno až taká kliatba ďalšieho vývoja, že proste odrazu boli sme postavení, veď prečo nás dali podľa mena a do priameho televízneho prenosu, že kto hlasuje za zvrchovanosť a kto proti, kto hlasuje za ústavu a kto proti. Aby nás vyčlenili, že toto sú tí, ktorí nechceli štát, toto sú nepriatelia Slovenska. A toto ide vlastne ďalej, že my žijeme stále len z toho, že niekto stavia nejakých nepriateľov, ktorí sú nepriatelia samozrejme Slovenska. Čo je absurdné. A využili túto filozofiu, tento ideologický zápas využili na to, že vlastne od prvého momentu sa len obohacovali. Ja mám stále dvojizbový byt a netúžim ani po ničom väčšom. To je celý môj majetok. A teda ja som nepriateľ štátu, ale tí, ktorí majú dneska honosné vily, no tak, alebo fabriky a podobne, no tak to sú tí, ktorí, lebo sa vidia byť do prs a hovoria, že akí Slováci. Tým ďalej viac som unavenejší z takého toho trápneho nacionalizmu, takého hejslováctva, za ktorým nič není. OK, otázka je, vy hovoríte teraz o nejakej politicko, možno podnikateľskej garnitúre, ale otázka je, či ten národ nie je taký, tak ako ukázali tie voľby. Tak ako hovorí o tom napríklad sociológ Michal Vašečka, že s týmto materiálom v odzovkách, že s týmto národom, to nie je jednoduché, čo sa týka reforiem, že to tu nie je tak nastavené proreformne. Áno, ten základný fakt, ktorý sme zdedili históriou, celými dejinami, že sme si nikdy nevládli. Sa nemáme ani veľmi o čo oprieť. Ako Češi sa môžu oprieť o České kráľovstvo a Maďari, hoci ako to bolo Uhorsko, ale predsa to sídlo bolo Budapešti, ktorá dneska znovu ich sídlom a hlavným mestom. My sme vždy, niekto iný nám vládol a to znamená, naučili sme alebo až geneticky sa prispôsobili tým vývojom, že tu bude niekto, kto to za nás vybaví. Kto nás obrání, kto... Veď tak to bolo aj v tých rôznych vojnách. Veď my sme sa z večera na ráno zo štátu, ktorý bol spojený z Nemecka. Áno, bolo tam Slovenské národné povstanie. A odrazu sme sa zaradili medzi víťazné veľmoci. Čiže my sme nebrali zodpovednosť v dejinách za seba. Vždy to niekto iný vyriešil. Tentokrát povedzme, že sme sa stali veľmocou, teda víťaznou veľmocou, teda bola záležitosť Prahy. Beneš to tak uhral. No. Čiže my, viac ako polovica národa potrebuje vodcu. A tak to ide. Vlastne bol Mečiar, bol Fico. A stále sa to vracia k tomu silnému vodcovi. A potom je tu tá druhá polovica, ktorá už chce nejakú demokraciu, chce komunikovať, chce sa politicky dohadovať.
Ale tá je potom tak roztriešená názorov, že často nevieme, či sme schopní urobiť vládu. Čiže no tak tá cesta slobody bude ešte veľmi dlhá naša, aby sme sa naučili žiť v slobode a vládnuť. Ale vrátim sa ešte k tej predošlej otázke, že teda prečo nie sme tam, kde sme chceli byť v porevolučných časoch. Je to podľa vás väčšej časti teda našou vinou, alebo objektívne sa nedalo, dajme tomu, ten západ dobehnúť za 10 rokov? Aj. Mňa zavolali teraz študenti do Brna na jar tohto roku. A som sa ich pýtal, Slováci, som sa ich pýtal, že boli to často tí lekári, medici, študenti, že či sa vrátia, a oni hovoria, že nechce sa im vrátiť, lebo väčšine. Lebo proste tam sú aj iné vzťahy aj v tých nemocniciach. Tam ste pre toho aj staršieho lekára kolegom, tam vám umožňuje, aby ste rástli. Oni hovoria, tu je to stále nejaké klanové, nejaké rodové, cítime sa tu v Čechách lepšie. A toto isté, a samozrejme je v tom aj to, že tí ľudia vonku zarábajú viac ako tu. To sú zase ľudia, ktorí žijú v Anglicku a v Kanade a Spojených štátoch a podobne. No, čiže je to dané aj tým našimi vlastnosťami a je to dané aj tou, by som povedal, životnou úrovňou. Vy ste sa vrátili do parlamentu po 13 rokoch. Vy ste vlastne v politike boli ešte skôr ako Robert Fico. To je zaujímavé, lebo on sa vždy tituluje ako ten, ktorý tam sedí najdlhšie. Ako sa tá politika zmenila za tých 13 rokov? To, čo je tam únavné a čo je tam také ťažké, je, že sadol na ten parlament nejaký taký mrak, také agresivity a chvíľami tá agresivita prechádza aj do takej tuposti, ktorá sa nedá celkom počúvať. Tak to je strašne únavné. To je strašne únavné a to je výsledok tej prázdnoty. To je znovu výsledok tej frustrácie, že tí politici nemajú nejakú trpezlivosť dlhodobo niečo presadzovať, že vlastne stále aj tá opozícia, keď zoberiem to Olano, tak žije stále z nejakého nepriateľa. Celý jej politický príbeh a úspech, aj pád, aj teraz ďalšia politika je proste postavená na tom, že s niekým zápasím a oslobodzím znovu ten národ. To je unavné. To bude zápas. Ja by som preto bol veľmi rád, keby KDH vstúpilo do tohto politického obdobia práve kompetenciou, tým, že ukáže, že vie, má názor na riešenie problémov v krajine a tým, aby nejak zaujali. Proste tá doba ideológie je momentálne tak vyhronená, že si neviem ani predstaviť, že kde by som tam mal strčiť nohou. No, Olano, to je taký ten súboj prokorupčný versus protikorupčný, nazvime to takto naozaj veľmi zjednodušene, ale KDH sa prihlásilo do iného súboja, teda pro versus proti LGBT, najmä teda ústami vášho predsedu, ktorý to nazval rovnakou pliagou ako korupcia. Nepridáva aj KDH zbytočne polienka do ohňa. A vlastne nie aj to dôvodom, prečo KDH takto uspelo, že sa vedelo naozaj jasne vyhraniť voči LGBT, čo napríklad sa mu nepodarilo v minulých voľbách. Ešte keď tomu predsedal pán Hlina, vieme, že tam bol nejaký pakt o neútočení, že vlastne tomuto vďačí KDH za to byť v parlamente, lebo ako sa hovorí, neviem, kto to povedal, niekto múdry, že najhoršie v politike je nemať nepriateľa. V pronáde KDH to nemalo vo volebnom programe. KDH malo naprosto kompetentný. Tak ľudia si skôr všímajú predsa tie vyjadrenia. No dobre, ale zase povedzme si veľmi otvorene, že do toho dotlačili médiá, do tejto diskusie. Veď mali by sme, v predvolebnom boji by sa malo diskutovať o volebnom programe. A médiá tlačili, aby sme hovorili len o tomto, lebo to vyvolávalo zaujímavosť a diskusiu. A napätie isté, ktoré samozrejme vždy je v médiách zaujímavé. Čiže my sme to neotvárali, dotlačili nás do toho médiá. Ja si myslím, že aj pán Majerský, on to vysvetlil vtedy jasne s tou pliagou, ktorá sa stále akoby vracala. On bol pod vplyvom momentálneho prečítania programu Progresívneho Slovenska v týchto otázkach hodnotových alebo ľudských práv. A ja keď som si prečítal ten program, tak on išiel aj pre mňa veľmi ďaleko. On išiel veľmi ďaleko. Čiže tam nastal proste, že ak títo ľudia by mali nejakým spôsobom takto určovať ďalej krajinu, tak to bolo pre KDH nepriateľné. A to zase každý musí uznať, že každý vychádza medzi nejakého ideového východiska, až to KDH sa hlási ku kresťanským hodnotám. Jasné, ale vy ste v predvolebnom rozhovore pre Aktuality povedali, že pre vás je najzávažnejšou predvolebnou témou korupcia.
Ako to máte možno v klube KDH? Bavili ste sa o tomto niekedy? Máte pocit, že pre väčšinu klubu je skôr prioritou boj proti LGBT alebo teda tá korupcia? O problémoch LGBT vôbec nerozprávame v klube. Vôbec. Rozprávame len o, by som povedal, jednotlivých oblastiach, kde sú angažovaní poslanci. Tá téma teraz neexistuje. Povedzme si úprimne, samozrejme, že aj tým, že dneska nebudú, táto vládna koalícia ju nebude otvárať. Čiže teraz to bude znovu na tom, že či povedzme Progresívne Slovensko vytiahne niektoré témy a bude ich dávať do parlamentu. To už je ich vec, ale to nie je téma, ktorá by mala dneska rozhodovať o osude krajiny, pretože táto vládna koalícia ich nebude otvárať. Čo hovoríte na to, že vy ste v rámci teda toho konzervatívneho spektra skôr považovaní za takého proliberálnejšieho? Proliberálneho. Pozrite, ja som celý svoj život aj v disente žil s ľuďmi sekulárnymi. To boli výtvarníci, ktorí neboli patrili do nejakej kresťanskej moderny alebo niečo. To bol občiansky disen, kde bol Milan Šimečka, Starý Šimečka a tak ďalej, Oleg Pastier. To bol občiansky disen. A my sme boli veľkí priatelia a tí, ktorí žijeme, ešte dodnes sme priatelia. Potom som bol vo VPN a to patrí k jedným z mojich najkrajších období života. To spolupráca s ľuďmi z iné. Ja som tam bol v podstate potom jediný kresťan, ako by som zastupoval tam teda tú tajnú cirkev. Áno, lebo to veľa ľudí nevie, že vy ste neskôr boli vo VPN až áno, potom v KDH. Dokonca VPN ma nominoval za predsedu parlamentu. Slovenskej potom, národnej rady, tak áno. Sa to vtedy volalo. Čiže ja som sa naučil s týmto žiť, vzájomne sa uctiť a našli sme vždy takú spoločnú reč, že sme sa nemali problém proste spolu nažívať. A toto je moja nejaká životná filozofia, naučiť sa spolu žiť jedný vedľa druhého. Čo to znamená, lebo mnohé tie problémy sa teraz akoby zvýrazňujú a dostávajú do popredia. Čo to znamená v dnešnej dobe? To ukáže čas. To ukáže čas. Ale ja som dokázal doteraz žiť a toto, pozrite, ak nepríde k nejakému porozumeniu, to nazvime tých kresťansko-demokratických, teraz nemyslím KDK, ale kresťanov a demokratov, ľudí spolu s ľuďmi sekulárnymi, no tak táto spoločnosť pôjde stále smerom k tým vodcom a k tomu, že nám tu bude jeden, dva ľudia vládnuť. Čo si teda myslíte v tomto zmysle ohľadom slovenského konzervativizmu? Lebo veľa politikov sa ním zaštiťuje, môžeme hovoriť aj tie mená, teda ich životné príbehy sú povedzme o dosť odlišné od toho vášho. Oni sa vyjadrujú napríklad voči LGBT oveľa tvrdšie. Aký na to máte názor? Tu sa chcú prežívať na tomto, ale pozrite, stále je jasné, že na Slovensku je vyše 60% veriacich katolíkov. Tým nechcem povedať, že toľko ľudí chodí do kostola. Ale stále nejako boli vychovaní. Teraz samozrejme, že na týchto ľuďoch sa chce kdosi priživovať. A oni vyťahujú tieto tzv. Kresťansko-konzervatívne prúdy, vyťahujú túto jednu tému, aby ukázali, akí sú úžasní kresťania, lebo tie témy sú podľa nich teda tým ohrozením slovenskej spoločnosti. Ale ináč sa pozrite na nich a to šíra len chaos a nenávisť a agresivitu. S týmito ľuďmi ja nechcem mať nič spoločné. S tými nechcem mať nič spoločné. A slovenský katolicizmus, ja hovorím za našu cirkev, sa bude musieť si nejakým spôsobom rozmyslieť, že ako v budúcnosti bude kráčať. Lebo keby sa chcel spojiť s týmito ľuďmi, tak dopadne zle. Dopadne tak zle, ako dopadlo v 45. A ja si myslím, že si to už začínajú uvedomovať biskupy. Lebo teraz, čo bolo povedzme v Trnave, keď tam vystúpil námestník, štátny tajomník ministra kultúry a vyšiel s tým svojím programom a keď sa od toho dištancovala konferencia biskupov Slovenska, tak to tu ešte nebolo. To tu ešte nebolo. To znamená, že chvala Pánu Bohu, aj katolická cirkev na tých najvyšších miestach si uvedomuje, že my sa musíme rozhodnúť, aké kresťanstvo tu chceme mať. Čiže biskupy odmietli program pána Kufu. Áno. No lebo na druhú stranu pár týždňov dozadu sa stretol napríklad pán Oroš s pánom Harabinom, čo bol teda komunistický sudca. Ono je to trošku aj komplikované, lebo biskup by mal byť pre všetkých ľudí. Čiže v tomto aj pre komunistov, ktorí zrazu požiada, obhajujú. Takto, to sú dve veci. Keď požiada o stretnutie, no tak neviem si predstaviť dôvod, pre ktorý by ho neprijal, lebo mu to by muselo byť. Čiže mňa by prijal biskup, keby požiadal o stretnutie? Ja si myslím, že áno. OK. Požiadajte. Môžem vyskúšať, môžeme spraviť rozhovor. No a druhá vec je, že či to zapadne do kontextu, že mu robím nejakú, by som bola propagandu a volebnú kampaň.
to je už druhá vec. No tak a tam asi to bolo za týmto účelom, predpokladám. Lebo no tak to keď... už je zodpovednosť pána biskupa Oroša, a tak v tomto smere ten postoj pána biskupa Oroša sa začína dosť líšiť od postoja ostatných biskupov, a to je teda jeho vec a jeho, by som povedal, tvorby, jeho mena. Čiže aj tá cirkev sa v tomto zmysle trošku mení, uvedomuje si možno nejaké chyby, že nebolo vhodné stáť možno za niektorými ľudmi. Musíme si aj uvedomiť, že cirkev tiež dlho nežila v slobode, že cirkev po tých 40 komunizmu, rokov komunizmu odrazu sa ocitla v slobodnej spoločnosti, kde sa nevedela rýchlo zorientovať. Proste videla len ten výsledok života na západe, že sú prázdne kostoly a trochu by som povedal zdržanlivosť alebo až strach, je na mieste a mám preto absolútne pochopenie. Kto ublížil slovenskému konzervativizmu z tohto pohľadu najviac? Dávam nejaké príklady. Kolár, Danko, Kufa, Taraba, Matovič. Pozrite, ja sa do osobného života ľudí nemiešam. Ja sa nehovorím, aby ste komentovali ich osobný život. Ja len v rámci toho, že sa prezentujú títo politici ako konzervatívni, tak... Tu by som zostal v tej svojej životnej línii, že ja predstavujem alebo reprezentujem alebo hlásam svoje videnie konzervativizmu a čas ukáže, že ktorý je falošný a ktorý nie. Ale do takto, že konkrétne sa aj sporovnávať, niečo mi hovorí, aby som tým smerom nešiel. No ja len, musí to byť veľmi zvláštny pocit, keď vy ako predstaviteľ tajnej cirkvi ste reálne za svoju vieru trpeli a potom nejaký komunistický privatizér teraz na tom zbiera hlasy. Keď to tak poviem úplne tak slangovo, neotvára sa vám nožík vo vrecku? A pozrite. Tako obchodník s vierou, ktorý bude hlásiť, keby bolo LGBT moderné, tak bude LGBT, teraz je nejaký kresťanizmus, tak je kresťanista. V tom 98. sme vytvorili vládu spolu s SDL. Tam boli ľudia, ktorí boli komunistami do 89. A keby v 89. nepadol komunizmus, tak sú tam ďalej. Včetne Rudolfa Schustera. Ja neviem, či by Rudolf Schuster, keby nepadol komunizmus, či by odišiel z komunistickej strany. No, ale Rudolfa Schustera by som nechal bokom. To by sa mi nechcel teraz o tom rozprávať. Ale s tým SDL, cez toho predsedu Migaša, my sme nakoniec našli nejaký spôsob spolunažívania. A poviem otvorene, SDL zahlasovala za tie vatikánske zmluvy. A to nebolo len pre katolickú cirkev, to sa týka všetkých cirkví. To je nejakým spôsobom konštitúvanie vzťahu štátu a všetkých cirkví v spoločnosti. No tak raz, pamätám si, ako raz prišiel jeden z ich vedúcich činiteľov a povedal mi, počúvaj, čo sa to deje. My vám pomáhame plniť váš volebný program. Ale či našli sme spôsob spolunažívania, a ja sa na to obdobie pozerám teda s vďačnosťou a teda aj takou, že niečo sa nám podarilo urobiť. Ja neviem, či sa ešte podarí nejaká vatikánska zmluva. Tá doba sa tak posunula. No, chápem to správne, že ak by teraz, čo ja viem, Danko alebo kto, Taraba, pripravil nejaký zákon, ktorý by zapasoval do vášho volebného programu, že by ste boli vlastne radi, že s prostredníctvom týchto ľudí nie, sa to podarí? Nie, to tak bolo, ako ste to... boli radi za bývalých komunistov, s ktorými no nie, ste porazili včera? To bolo opačné práve. To bolo opačné, že my sme vyšli s tou iniciatívou a oni sa pridali. A teraz, keby oni vyšli s tou iniciatívou, ja keby som s tým súhlasil, tak ich legitimujem. Áno, pred obyvateľstvom, toto sú tí praví kresťania. A to by som nepodboril. No, pán Hlina pred chvíľou povedal pre denník N, že KDH sa dá, alebo jeho predseda, že sa dá kúpiť za nejaký most na východe Slovenska, napríklad. To považujem za veľmi trápne. No tak čo on, poprvé nech ukáže za ktorý. Čiže on tam aj hovoril, prepáčte, som si to... Už aj Igor Moldave, Matovič, neviem. Už aj Igor Matovič smerom... Tak to je vec pána Hlinu. V tomto smere by som na jeho mieste naozaj bol skromný, pretože on bol na čele KDH a to KDH sa s ním na čele nedostal do parlamentu. No. Čiže čo teraz? Nech sa stará o Sasku, kde je. No ale nebolo KDH tým problémom, prečo sa nevytvorila štvorkoalícia? Nie. Že to Milan Majerský a potom Pellegrini sa na ňoho vyhovoril, že teda pozrite sa, ako sa háda Hlina Majerský, to by nefungovalo a tak ďalej. A vy ste, asi pamätám ten rozhovor, ktorý ste myslím, že dali pre postoj, že vy ste hovorili, že KDH teda so Smerom nepôjde, ale a potom tam bola taká zvláštna nálada, že či vlastne vy hovoríte za KDH, či v KDH nie sú aj silné prúdy, ktoré by chceli ísť do vlády potom období sucha parlamentného. Neboli tam také nálady. Neboli v predsedníctve, neboli v parlamente, neboli v poslaneckom klube, neboli. V členskej základne.
Členské zákony je to možné, ale viete, keď máte 2000 členov alebo koľko, ja okay. teraz neviem, tak tam tak ja možno áno, tam boli jednotlivé. Okay. Ale to vedenie strany bolo naprosto jednotné. Ani pán Majerský, hej, teda? Nie, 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 bol vždy úplne jasný. Úplne jasný, to hovorím niečo znútra, ale úplne jasne. Pozrite, to, že by KDH rozbilo tú štvorkoláciu, nie je pravda. Ale nakoniec často ukázal, že to bol tak vnútorné pnutie. Zrejme, ja som presvedčený, že Peter Pellegrini nechcel ísť so Smerom. Ani z SNS. O tom som vnútorne presvedčený. Ale nakoniec bol vnútorne stranicky prevalcovaný a neodvážil sa ísť do konfrontácie s týmito ľuďmi. A že vlastne tá vnútorná ich štruktúra, ktorú som ja až tak nepoznal, že bola vlastne naladená skôr k Smeru, to ukazujú už tie prvé kroky ministra sociálnych vecí a ministra vnútra. Čiže ten čas ukazuje, že on tam len prehral akýsi vnútorný zápas a KDH neniesie na tom žiadnu vinu. No vy ste toto prirovnali, to prevzatie moci k puču vo februári 1948. Čo? Prečo? Prečo vám to príde takéto zásadné, keď vyzerá to dobre, odvolal nejakých policajtov pán minister vnútra bez teda zákonného nároku, čo mu povedal aj súd, ale inak prečo napríklad kroky ministra Tomáša sú prirovnávate k februáru 1948, keď vyzerá, že využíva len legislatívny rámec? No, tak prvomáde preto, čo urobil pán podpredseda parlamentu Blaha. To bola taká demonstrácia nejakej... Ale nie je to len také gesto naozaj oproti tomu, keď tu boli nejaké politické procesy, ľudia boli... No moment, ja sa dostanem k tomu. Čiže to bolo gesto, ale ktoré, pri ktorom ho podržala strana. A podržala ho celá koalícia. To je vážna vec. On je reprezentant celého spektra. On darmo rozprával, že mal 220 tisíc hlasov. Viac ako KDH, myslím. To je jedno. On má za tých 220 tisíc hlasov oprávnenie, aby sedel v poslaneckom klube, ktorý má 42 členov a je najväčší. V poriadku. Ale on nemôže reprezentovať so svojimi 220 tisíc hlasmi aj našich 200 tisíc hlasov. Lebo on je v takej pozícii. On vedie schôdze. On prijíma návštevy medzinárodné, veď keď tu není predseda, alebo vedie, ale proste reprezentant. Čiže jeho správanie sa nemôže opierať o jeho 220 tisíc hlasov. Tam treba spočítať všetky hlasy, ktoré boli dané v parlamentných voľbách. Ale ešte, a to bolo, to znamená, že ideologicky niečo zakričali. A to, že zbadali, že nie je to v poriadku, tak vidno, jak už viacerí jemne ho odsúdili a už teraz ho posielajú do Europarlamentu. Nech tam vidí na každom kroku vlajku Európskej únie. A tomu vadiť nebude, myslíte čo? Samozrejme, že nebude, väčšo. Tam už nebude zvesovať európsku vlajku? Tam nebude, bude sem. Oni robia dve politiky, jednu smerom dovnútra, jednu smerom k Európe. No, smerom k Európe sú veľmi lojálni a potom prídu sem a kričia ako bráňa Slovensko pred zlým Bruselom. To si treba len rozpoznať. No a nebude, prepáčte, a nebude tam tomu pánovi Blahovi dobre, keď veľa ľudí hovorí, že Európska únia je socialistická, internacionalistická, veď to bolo predsa taký bol aj ten socializmus, respektíve komunizmus, nie? Ten bol tiež internacionalistický, centristický. Veď tam by sa hádam vedeli nájsť nejaké spoločné styčné plochy, či naozaj, či naopak nemôže byť nakoniec nejakým propagátorom. Nech sa páči, ak sa mu to podarí, som 750 členom parlamente, tak mu snímem klobúk. Ale tam išlo ďalej, tam išiel minister vnútra, proste pozbavil funkcie týchto policajtov. Bez toho, a obišiel, proste to bol mocenský ťah, obišiel tú pani riaditeľku toho, teraz mi nenapadá presne ten úrad, ktorý bráni týchto ľudí, ktorí sú oznamovatelia. A ona bola na našom výbore, ona veľmi pokojne povedala, že to mala byť jeho povinnosť. Respektíve aspoň teda mal nejako ohlásiť sa, ale úplne ju obišiel, nemal s tým problém. Potom to dva súdy, ale ja v čase, keď som to povedal, jeden súd to zrušil a on začal napádať ten súd a začal proste sa ako vyhrážať. No tak to už boli náznaky mocenského, takého nástupu mocenského, ako niekedy, teraz samozrejme nechcem týchto ľudí predstavovať, ale ako boli komunisti po 48. Proste sebavedomí a už aj do toho ideme a bude tu každý poslúchať. Čiže to na mňa zavanulo proste tou atmosférou 48. Samozrejme, dnes sme v Európskej únii a vtedy tlačil tu sovietský svet, takže to je celkom porovnateľné. Ale ak som mal vyjadriť svoj pocit expresívne, tak som ho vyjadril takto. No a pán minister Tomáš?
Tak, čo vám tam pripomína komunistov? No rušenie tretieho sektora, to je najkľúčovejšia vec. Ale to nie je zrušenie, to je o tom, že si môže rodič vybrať, teda daňový platiteľ, fyzická osoba vybrať, či teda pôjdu jeho 2%, alebo koľko to je na rodičovský bonus, na rodičovský dôchodok, alebo či pôjdu mimo vládku. No to je škandál. Si predstavte, že ja by som mal byť vystavený tomu, že chcem dať, povedzme, Univerzitné pastoračné centrum má hodne príjmov tu v Bratislave z 2% a moja manželka im dáva. A teraz by som mal byť postavený, že im nebudem dávať, lebo budem dávať rodičov, alebo nebudem dávať rodičov. To je neetické. To proste postaviť už len do tejto polohy je nedemokratické. A navyše proste, ak by v tretí sektor s tým mal byť ohrozený, no tak to je kľúčová vec, pretože tretí sektor pomáha vytvárať tzv. Stredný stav, ktorý je v každej spoločnosti kľúčový, pretože vlády prichádzajú, odchádzajú, ale stredný stav, do ktorého samozrejme patria učitelia, lekári a ďalšie, kňazi a podobne, vytvárajú nejakú stabilitu krajiny. On ich chce podrezať. Čiže to takýmto spôsobom, že teda mnoho ľudí povie, tak dám rodičom alebo čo. Nemusíte, môžete dať aj mimo vládke, môžete dať aj tomu pastoračnému centru. To je centru pre neetické voči rodičom, ktorí vás vychovali. My sme pri tom bónuse rodičovskom vychádzali, teda ešte keď sa tvoril, keď sa vytvárala tá idea. Tam ste boli aj s pánom Palkom, ano, aj s pánom Krajniakom v tom zahrnutí. No veď tu sú matky, ktoré niekde vychovávajú 4-5 detí veľmi poctivo, sú doma s nimi. A oni potom deti odídu a tie matky majú 300-400 eurové dôchodky. Prečo by im deti nemohli vynahradiť to, že oni ich vychovali proste v pokojnom a zdravom prostredí? No zase nejaký, to je jednotlivo, to nie je príliš veľká suma samozrejme, ale keď sa to nasčíta, tak to môže pomôcť. Ako vnímate pôsobenie Milana Krajniaka, ktorý vlastne vtiahol do politiky Borisa Kolára a bol takým jeho ideologickým lídrom v rámci teda Sme rodina? Nie ste z neho sklamaní? Milan Krajniak je homopolitikus. Ja ho poznám, odkedy začínal pri KDH. Chodil do takého spoločenstva, ktoré som ja organizoval. Tam sa aj so svojou manželkou zoznámil. A potom som bol teda aj pri jeho konverzii a som jeho birmovný otec. Milan Krajniak, jediná vec, čo ho baví, je politika. Tak skúšal to pri KDH. Keď Vladimír Palko kandidoval voči Hrušovskému, tak proste ako svoje personálne videnie dal tak, že Milan Krajniak bude podpredseda strany, ak by on bol predseda Palko. Nevyšlo to. Potom skúšal s Lipšicom. Nevyšlo to. Potom skúšal to spojenie so Saskou. Nevyšlo to. No zobral to pragmaticky a to je jeho vec. Zobral to pragmaticky, že teda u Kolára mu to vyšlo a ide s ním. Ja si myslím, že tá strana Smerodina mala dva póly. Jeden bol Boris Kolár, ktorý cez ten Facebook naozaj získal tie hlasy a zrejme predpokladám, že aj finančne pomáhal. A Milan Krajniak, ktorý vystupoval naozaj veľmi kompetentne, veď v tom prieskumoch bol, že vystupuje ako najkompetentnejší minister. Milan Krajniak dosiahol tam ten svoj cieľ, že proste presadil ten rodičovský bónus. To ostatné, viete, politik musí mať tú jednu vlastnosť, že vie riskovať, vie povedať si, idem týmto smerom, ale potom nech nevzdychá, nech sa nevyhovára, nech nie je sklamaný. Musí brať aj zodpovednosť za svoje kroky. Čiže v tomto smere Milan Krajniak teraz vypadli dramaticky z toho parlamentu a bude si hľadať nejakú svoju cestu. No, ale hovorili ste, dobre, chápem, to je taká tá reál politika, ako nám tu hovoria, dajme tomu, dnešní koaliční predstavitelia, ale práve Milan Krajniak bol ten, kto ako keby dokonal tú vetu o pliage. On povedal, že on sa za to nebude ospravedlňovať, že LGBT je pliaga, že chcel ešte na poslednú chvíľu vlastne zobrať voličov KDH, ktorým to ospravedlnenie pána Majerského bolo z Babele, tak čo to podľa vás vypovedá o jeho charakterových vlastnostiach, že vlastne samotné toto vyjadrenie, ale aj to, že do úlohy strážca konzervativizmu sa je s Borisom Kolárom, ktorý vieme, aký má osobný život. Veľmi neortodoxný na predstaviteľa konzervativizmu. Opakujem, Borisov Kolárov život ja nebudem hodnotiť. Áno, ale a Milan Krajniak, on sa nazýval, teda veď vystúpil ako posledný križiak. Čiže on sa cíti byť v tej línii tých bojovníkov za ortodoxnú vieru.
No proste moja cesta je iná. Moja cesta je iná a ja v tomto smere nechcem ísť do osobných hodnotení. Povedzme aj pri Černogusko, ja nebudem ho nejak osobne hodnotiť. Naše cesty sa v niečom rozišli. Nebojím sa aj tu povedať, že proste ja to vidím ináč a moja cesta je nejaká iná, povedzme, ako nepovažujem sa za posledného križiaka. Ale každý politik si potom nesie so sebou ten batúštek. A takto raz aj skončí v tej politike a bude nejako sa zodpovedať sám pred sebou alebo aj teda pred dejinami. Dobre, obraťme trošku list. KDH malo vždy schopnosť generovať mladých politikov ako pán Lipšíc, Procházka a podobne. Niekto by ešte povedal možno, že pán Dzurinda a podobný, ktorí neskôr teda nejakým spôsobom úspeli. A má ešte KDH podľa vás túto schopnosť? A kto by mal byť takým tým mladým, novým lídrom tej kresťansko-demokratickej scény? Tak hovorím, že o tých poslancoch, s ktorými som teraz v 11-12, to sú veľmi zaujímaví ľudia. To sú ľudia veľmi kompetentní. Tak dobre, sú to 35-40-tníci, tak Majerský má 50, ale to sú zaujímaví ľudia, ktorí môžu pritiahnuť pri sebe. Povedzme, keď pán poslanec Stachur aj pán poslanec Majerský, ktorý sa venujú zdravotníctvu, teda Feromajerský, ak vytvoria okolo seba tým, tak tam môže niekto vyrásť. Čiže ja si myslím, že ten potenciál tu je a verím, že sa podarí. No, tak to je moja viera. A kto má byť teda líder kresťanských demokratov? Pán Majerský vrátil po 8 rokoch KDH do parlamentu. Osobne si myslím, že vlastne nemôže byť spochybnený o tom, aby bol teraz zvolený v tých marcových voľbách na tom sneme. Kandidatúru Ivana Šimka považujem za takú veľmi trápnu na načo. OK. V súvislosti s pánom Majerským sa teda, alebo aj z KDH sa hovorí, že by ste mohli pomôcť Smeru najmä zmeniť ústavu v zmysle zmeny volebného systému. Ako sa vy k tomu, na to pozeráte? Lebo KDH to má roky v programe, neviem, či nie 20 rokov, že by chcelo spraviť, dajme tomu, tých 8 obvodov, ale hovorí sa tam o viacerých možnostiach proste nejakým spôsobom zamerať sa na ten väčšinový systém. Mal by KDH takéto niečo podporiť? Pozrite sa, v promade nikto hovoríme o niečom, o čom neviem nič. V promade tam je ten problém. Hovoríme o niečom, čo máte vo volebnom programe. A ja vám to poviem, ale teraz, že tejto chvíli hovorím o niečom, čo nevieme, čo Robert Fico myslí. Pretože teraz je zafixovaný v ústave, čo je zvláštne, ale je zafixovaný jeden mandátny obvod na Slovensku. Teraz, ak chce, KDH má dlhé obdobie tých 8 volebných obdobov. Ak chce Robert Fico len odistiť ten ústavné ukotvenie jednoho volebného honoru, no tak to je absurdum, to je švindel. Veď on potom si obyčajným zákonom môže urobiť to, čo on chce. Čiže nikdy by som toto nepodporil. Po druhé, keby len to chcel tak dať, že sa to vytvoria veľa možností a môže sa to zákonom takisto švindel. Lebo na to má väčšinu a nebude sa už nás pýtať. Po tretie, takéto zmena ústavného zákona alebo zmena volebného systému by mala byť konsenzuálna. To znamená, nemôže to urobiť len tá skupina strán, ktorá má práve ústavnú väčšinu. To je absurdum. No v týchto voľbách by to najmä pomohlo Smeru, paradoxne. Ani nie, hlas by prišiel. No tak ubezpečujem, že a KDH by to tiež teda asi malo pomôcť. No Smeru ja nebudem nikdy pomáhať, takže to môžem spokojne povedať. Ak by sa zišli politické strany a diskutovali o tom, a povedali si, že nakoniec ten jednomandátový volebný obvod je nedobrý. Že to stačí, aby bol jeden vodca. A to bolo Mečiarová taktika, že urobil jeden obvod a nemusel stávať svojich kandidátov v tých 4 obvodoch. A on to ťahal celé to víťazstvo na seba. A potom to zachutilo každému. Lebo tak sa ukázalo, že to je o mnoho jednoduchšie. A možno aj lacnejšie. Čiže istotne nepodporím nič, čo by malo pomáhať Smeru ku vládnutiu, lebo jeho vládu považujem za proste zlú, vzhľadom na minulosť. Po ďalšie, ak by to malo byť nejakým konsenzom, že sa zmení ústavný zákon konkrétne, ale nie, že sa umožní, nech sa to zákonom obyčajným, ale keby došlo ku konsenzu, že to zmeníme na 8 alebo na 4 a boli by v tom aj viacero opozičné strany, tak to nazývam niečím dobrým, ale to Robert Fico neurobí, o tom som presvedčený. Ak on chce meniť volebný systém, tak len kvôli tomu, aby on mal z toho užitok a tam verím, že KDH na to nedostane. No a čo keď napríklad Smer ponúkne nejakú extenzívnu pomoc napríklad obetiam
pozemetrasení a tak ďalej, nenechá sa možno na toto KDH zlanariť? Nie. Vieme, že tá retorika voči PVV nebola taká ostrá ako v prípade iných opozičných strán? Nie. To som presvedčený, že nie. Už poznám to zmýšľanie. Jedna vec je východné Slovensku, ktorému treba pomôcť a je povinnosťou vlády, aby mu pomohlo. My nakoniec sami sme dali symbolicky každý poslanec 1000 eur na to, aby sa niekomu dalo. A druhá vec je záujem krajiny slovenskej, tak to nemôžeme nejaký regionálny záujem nadraďovať záujmu celej krajiny, čiže to nehrozí. Momentálne sa dosť spomína stále teda aj vojna v polícii. Vy poznáte vlastne všetkých tých aktérov. Poznáte pána Lipšica, poznáte pána Pčolinského. Ako, kde je podľa vás tá pravda? Tak bol by som rád, keby sa zverejnila. Mne sa nezdalo ani za tej vlády predchádzajúcej, že to je v poriadku. Nakoniec sme to videli rôznych tých vzájomných údaní a zatváraní a podobne. Čiže tam čosi není v poriadku. Ja teraz neviem presne povedať, že či tam v polícii zostali ešte ľudia, ktorí boli, by som povedal, nejako prezentovaní, alebo ktorí patrili k tej vládnej koalícii Smeru za tých 12 rokov. A či vlastne takýmto spôsobom nehrali niečo, takže keď príde teraz vláda Smeru, tak oni sa dostanú dopredu. Neviem takisto povedať, že či vlastne tá úplná voľnosť, že polícia má úplne rozviazané ruku, ktorá bola volebným, by som povedal, heslom premiéra Matoviča, či sa niekde nevyzrhla z rúk. To neviem zaručiť a nedal by som za to ruku do ohňa. Čiže som za to, aby sa to vyšetrovalo, aby sa povedalo presne, proste, čo sa stalo. To, čo som rád, že si myslím, že aj za tej vlády Roberta Fica, aj za tejto vlády Matoviča nejakým spôsobom predsa sa sebovedomil sudcovský stav, verím, že aj prokuratúra, verím, že aj polícia si trošku uvedomila totiž, že už má pamäť, že kam to nakoniec vedie a že to nedopadne dobre, ak sa zneužíva moc. Lebo aj Robert Fico tu nebude väčšine. Takže, ale čakám na to, nech sa to zverejní. Nerád by som robil súdy, ale pripúšťam, že tam došlo k viacerým, by som povedal, pochybeniam. Pochybeniam v zmysle akom, že Čurilovci niekoho stíhali neprávom, alebo naopak to stíhanie vyšetrovateľov okolo Jana Čurilu policajnou inšpekciou bolo nejakým spôsobom zmanipulované. Ja som tie spisy nevidel, či nemôžem to povedať. Fakt je ten, že ak Čurilovcov, teda to sme ich nazvali. Radšej tak, prepáčte, vyšetrovateľia okolo, elitní vyšetrovateľia NAKA. Áno, elitní vyšetrovateľia, no že sa vedie voči ním 2,5 roka trestné stíhanie, tak to sa mi zdá byť absurdné. Bez toho, aby to lebo už na súd. Vo chvíli, keď začalo to trestné stíhanie, tak museli mať nejaké argumenty v ruke, aby to mohli dať na súd. A v tomto má KDH úplne jasno? Lebo tiež som zachytil vyjadrenia pána Majerského, ktorý sa pozicionoval pred voľbami do takej centristickej, že IT urobili chybu, IT. To sa uvidí. To sa uvidí. Teraz by sa to malo nejak rozhodnúť, aj pokiaľ ide o ten súd. To sa uvidí. Pridáme sa na stranu pravdy. Padni komu padne. Proste to sa osvedčilo aj v mojom politickom živote. A veríte, že teda naďalej aj po prevzatí, aj keď teda, ako vy hovoríte, prevzala táto garnitúra moc ako komunisti vo februári 48, že to bude spravodlivé? A to neverím. A budem čakať a budem to sledovať. A priori to neverím. Že či keď niekoho odsúdi táto moc, či to bude pre vás smerodatné? No tak na tých súdoch už není celkom možné kamuflovať. Je niečo iné mať niekoho uzavretého vo vyšetrovacej väzbe aj dlho. A je iné byť na súde, kde vlastne je to otvorené, a kde to budú hodnotiť aj médiá, a kde je prvostupňový, druhostupňový, prípadne najvyšší. Čiže tam tých možností na posúdenie je podstatne viac. Obávate sa nejakej zmeny v mediálnej oblasti? Vieme, že Fico skúšal teda nepustiť nejaké médiá, to, že im neodpovedá na otázky, to už je taký bežný žargon, ale myslíte si, že zmení táto garnitúra mediálnu mapu, rozdelí RTVS a podobne? Tak mediálnu mapu nemôže zmeniť až na to, že nebude s ňou komunikovať. Ale to sme zažili už sám. No mapu môže, že bude protežovať, dajme tomu, alternatívne konšpiračné médiá a podobne. No dobré, ale ten dosah dneska cez ten internet je taký aj toho denníka, aj na aktuality, že každý si nájde to svoje nejaké, by som povedal, zázemie čitateľské, či je tam to neohrozí, naopak to môže len viac vyvolávať odpor. Opatrný som pri tom rozdelení RTVS a rozhlasu, pretože tam hlavný argument, o ktorom sa samozrejme nehovorí, aby nastali nové voľby, riaditeľa jedno aj druhého.
A to je vážny argument, že chcú ísť na to akoby demokraticky. A teda tým pádom, že sa to rozdelí, sa bude musieť znovu voliť a tam si už dajú svojho človeka. Tak toho sa obávam. Ale aj by táto transakcia mala byť teda oveľa drahšia, aj respektíve to fungovanie teda tých dvoch, lebo z nejakého dôvodu sa to zrejme spojilo pred tými rokmi. A každopádne posledná otázka. Po 13 rokoch sa vraciate do politiky. Čo vás teda motivovalo a motivuje ďalej na toto volebné obdobie? Ja som v tom roku 2000 odišiel z politiky v podstate saturovaný. To znamená, že tým politickým príbehom som bol naplnený. Ja odtedy som to sledoval, ale tým, že som publikoval, denníkujem v týždni, na Postoji. A to znamená, že som musel sledovať aj tú politickú situáciu, aj spoločenskú, aj náboženskú. Aj som sa angažoval, chodil som do relácií, volali ma. Čiže ja som vôbec nemyslel, že pôjdem do politiky znovu. Mám 76 rokov. Keď ma najprv osobne trikrát oslovil Milan Majerský a potom došiel oficiálne, že si dal robiť nejaký interný prieskum a som tam vyšiel, že by bolo hnutie Rado, keby som išiel, tak som zažil vnútorne takú situáciu, akú som za komunizmu zažil často. Že som bol postavený pred nejakú alternatívu a vedel som, že keby som sa voči nej negatívne obrátil, že by som mal pocit, že som z toho zutekal. A tento pocit som mal aj teraz, že mal som pocit, že keby som to odmietol, že vlastne by som v jednej situácii, alebo nazvime to historickej chvíli, zutekal z nejakého zápasu. Čo bude ten zápas, to ja neviem. Zatiaľ sledujem len na tej vnútropolitickej, ale tu sa môže zmeniť proste mapa sveta. Tu sa menia hranice sveta, menia sa mocenské pomery. My nevieme, ktorá vojna sa niekde vymkne z rúk. Čiže uvidím, či môj pocit, moja intuícia, že keby som nevyšiel do toho, že by som zutekal, či bola správna. Pán Mikloško, každý u nás má na záver priestor odkázať našim divákom to, čo sám chce do tej kamery. Nech sa vám páči. Počul som, že túto reláciu sledujú najmä mladí ľudia. Odporúčam mladým ľuďom, aby boli sami sebou, aby vedeli v živote aj riskovať, aby uverili nejakému vnútornému hlasu, ktorý im hovorí, že aká má byť ich životná cesta. Aby nešli len v tých komerčných, by som povedal, hraniciach, ale aby nejak nachádzali to, kde majú svoj talent, kde majú svoju charizmu. To potom im dá v živote pokoj, keď človek takouto cestou kráča, tak potom mu dáva pokoj na konci života, že je to dobré. Mal som neúspechy, mal som úspechy, ale je to dobré, bol som sám sebou stále. Milí mladí priatelia, teda najmä, ak to sledujete, buďte sami sebou a nebojte sa v živote aj riskovať. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem.